Je tu ďalší diel série Rondogo Quiz. Mám neprázdninu východiskovú pozíciu, iba 3 životy, žiadnu nápovedu a polovica bodov za správnu odpoveď. Takže nič moc. Kto v češtine dubuje Marge Simpsonovú Labus? Vo filme Čiernu labuť hrala hlavnú úlohu. Kidman? Nie. Natalie Portman, Čierna labuť. To si treba zapamätať. Táto otázka býva pomerne často. Už iba 2 životy. O 2 menej, o 4, o 6, o 8, čiže 50. Mesto Beroun by som dal stredočeský kraj. Jedného dne sa vrátiš, dal by som Špinarová alebo Zelenko. Zelenková. Špinarová. Jedného dne. No. Aj to už bolo často, mal som to vedieť. Takže radikálna kampaň, kultúrna revolúcia. Možno, že to bude veľmi krátke video. Všeobecná vzdelávacia povinnosť. Maria Terézia alebo Jozef II. Dáme Terézia. Dobre. Do logické rady zapadá, že to bude čierne a smerom nahor bude to srdce. A sa to srdce ako posúva. Je tu nadol. Čierne nadol a čo robí krížik? Čierne nadol. Je iba toto, tak križik ma nemusí zaujímať. Ačko. Hlavné mesto Holandska, Amsterdam. Svätá kniha islámu, Korán. Steve Jobs, kedy zomrel? 2009 dáme, alebo 7. Dáme 2009. Zomrel 2011. Steve Jobs 2011. A končím.